Ahojte, je tu sľubované video o bielom tričku. Históriu jeho vzniku som tak mierne naznačila v predchádzajúcom videu, takže sa môžeme venovať podrobnostiam, ktoré by vás mohli zaujímať. Tričko je ušité z veľmi príjemného, bavlneného a pružného úpletu a rukávy sú z takejto krásnej madéry, tu vidíte tie perforácie, a dole na spodku sú gumičky, takže to môžete nosiť takto stiahnuté, alebo si vytvoriť takéto famózne balóny vyťahnutím nahor. Strih je obťahnuté klasické tričko, takže pri jeho šití ma zaujíma vaša veľkosť výnimočne. Nedala sa tu uplatniť univerzálna veľkosť, avšak tým, že to tričko je naozaj z pružného materiálu, tak si môžete dovoliť hýbať s tou váhou hore alebo dole a to tričko sa do značnej miery prispôsobí. A ušila som aj kojo verziu tohto trička, pretože určite viete, že ja som veľkým podporovateľom a zastancom dojčenia. No a tiež som sama odkojila nie až tak veľmi málo rokov, a naozaj nájsť nejaké pekné oblečenie, a to fakt najmä v čase, keď sa Ninka narodila, tak to bolo skôr science fiction než realita. A síce už pár mesiacov nekojím, ale určite sa budem takémuto oblečeniu venovať aj naďalej, pretože mnoho mojich známych a kamarátok naďalej kojí a zároveň je to z mojej strany aj taká podpora dojčenia, keďže v našej krajine milej je to zúfale. Vráťme sa ale k tričku. Hoci je toto tričko pôvodne šité k týmto ľudovým sukniam, tak sa skvele hodí aj ďalším bežným veciam, ktoré v šatníku máme. Čiže môžeme si ho dať k ľudovej sukni, alebo si ho môžete dať úplne klasickým čiernym nohaviciam, alebo ku kraťasom, alebo si ho môžete dať klasicky grifliam. Tuto môžete vidieť, že tričko je také dlhšie, aby zakrylo kríže. Však mami. No a ja si myslím, že si ho môžete obliecť k hocičomu, pretože podľa mňa je to skvelý kúsok. Jedno je už moje. No a keďže sa domnievam, že som asi o tomto tričku už povedala úplne všetko, ak nie, tak kľudne píšte, volajte, nebojte sa klásť otázky, tak sa s vami rozlúčim a budem sa na vás tešiť v ďalšom videu. Opäť vám ďakujem za pozornosť a podporu a vedzte, že si to nesmierne vážim. Ahojte.